Panna Mária Magdaléna, najväčšia osobnosť histórie. U Panne Márii je napísaných a povedaných mnoho krásnych slov a vytvorených mnoho nádherných obrazov. Pannu Máriu nazývajú duchovne oživujúcou silou, stelesnením pravých znalostí. Nazývajú ju Božou múdrosťou, tvorcom všetkého, matkou tvorenia. Jej láska k ľuďom, to všetko otvára rôzne aspekty hlbokej podstaty pravej lásky Panny Márie Magdalény, ktorá je hlavnou a výkonnou silou Božou. Už viac než 2000 rokov je Mária symbolom jednoty, čistoty, utešenia, múdrosti a nekonečnej lásky pre mnoho ľudí po celom svete. Je tak blízko každému človeku, že nemôže patriť žiadnemu náboženstvu. Panna Mária je konanie v láske. Bohorodička je prievodcom Božej sily pre každého človeka, kráčajúceho po duchovnej ceste. Je to sila Božej lásky, s ktorej pomocou sa oslobodzuje duša človeka od pozemských prevtelení. Ježíš, ako duchovná bytosť z iného sveta, obnovil skutočné znalosti, ktoré sa postupne behom storočí vytratili a poskytol ľuďom duchovné nástroje pre duchovné spasenie. Teda inými slovami, predal ľuďom kľúče. Ak pracoval človek nad sebou s pomocou daných nástrojov, získaval obrazne povedané kľúč ku znaku. A Bohorodičke, ako prievodcovi sily Božej, ako duchovne slobodnej bytosti, nachádzajúcej sa medzi svetmi, kvôli duchovnému oslobodeniu ľudských duší, dal silu a znaky samotné. Iba spojením usilovnej práce duchovne hľadajúceho na sebe so silou Bohorodičky a Latu dochádzalo k spojeniu osobnosti s dušou. Človek teda dosahoval oslobodenie svojej duše, siedmu dimenziu, alebo ako sa hovorí v kresťanstve, raja, alebo kráľovstva Otca a Syna. Iba na voľbe človeka záviselo, či bude znak aktívny, či bude človek hodný získať božskú silu, ktorá ho privedie k Bohu. Kľúč bol daný preto, aby ho používali. A aby mohli kľúč použiť, bolo nutné do toho vložiť svoje úsilie. Práve taká je cesta duchovného človeka. Cesta neochvejnej duchovnej vyrovnanosti, ktorá vedie iba spolu s tvorivou silou Boha k oslobodeniu. Nikdy nie sme sami. Na druhom brehu života na nás stále čakajú a volajú. Medzi prvými, kto trpeslivo čaká a víta, je Bohorodička. Pre jej lásku k nám, pre všetky jej zázraky, pre všetky jej slova, vložené v našom srdci, čest jej a sláva. Keď sa otváraš v čistote a láske k Panne Márii Magdaléne, dostávaš sa ešte bližšie k domovu. Ona
nás robí živými.